Dobrý deň Prešov. Moje meno je Peťo Čuha a rád by som vám predstavil tieto dva tehlové, už skolaudované rodinné domy. Vo vstupe nášho tehlového domu máte pripravenú časť, ktorá môže slúžiť ako nejaká šatníková stena alebo priestor pre vstávanú skriňu. Hlavná obytná časť tohto presvetleného domu vám ponúka možnosť uložiť kuchynskú linku do tvaru L, do tvaru U, alebo to môže byť aj s kuchynským ostrovčekom. Vďaka tomu, že sme mysleli aj na uloženie televízie, môže byť telka naľavo, ale aj napravo a tým pádom si viete gauč točiť podľa svojich potrieb. Z obytnej časti máme možnosť vystúpiť aj na terasu, ktorá je čiastočne prestrešená, a takisto sme mysleli aj na možnosť uložiť nejakú piecku alebo kozu. Toto miesto by mohlo slúžiť práve na vaše jedálnické sedenie. Celé toto prízemie rodinného domu je staticky nosné iba v obvodových muroch, avšak vybudovali sme tu na aj priestor samostatnej spálne, ktorá môže byť ako hosťovská, pracovňa. V dome máme dve kúpeľne a práve táto prízemná má sprchový kút. Toto centrálne schodisko v dome je betónové, je obložené drevom a takto nám tam vznikol aj samostatne uzavretý priestor. V tejto nočnej časti domu na poschodí máme 3 samostatné spálne a priestor pre vstávanú skriňu. Každá jedna spálňa v tomto rodinnom dome má samostatný výstup na terasu cez bezpečnostné kľúčky s týmto krásnym výhľadom. Kúrenie v tomto dome máme zabezpečené plynovým kotlom a následná distribúcia je cez podlahové kúrenie na oboch poschodiach. Hlavná orientácia týchto našich rodinných domov je na juhozápad a práve preto sme zabezpečili kvalitné hliníkové exteriérové žalúzie na každé jedno okno. A môžete si aj nabiť svoje elektrické auto. Ak teda hľadáte skolaudovaný tehlový rodinný dom v meste Prešov s menším pozemkom, no za to so všetkými inžinierskými sieťami, neváhajte ma kedykoľvek kontaktovať.